kocúr v čižmách. Jeden mlinár mal troch synov, mlyn, somára a kocúra. Synovia mleli, somár donášal obilie a odnášal múku a kocúr chytal myši. Keď mlinár zomrel, synovia si takto rozdelili dedictvo. Najstarší dostal mlin, stredný somára a najmladší kocúra. Viacej sa mu neušlo. Bol preto smutný a takto si vravel. Ja som predsa dostal to najhoršie. Môj najstarší brat môže mlieť, druhý sa môže nosiť na somárovi, ale čože si počať s kocúrom? Dám si z jeho kože urobiť rukavice a budem mať pokoj. Počuj, začal kocúr, ktorý rozumel všetkému, čo vravel najmladší syn. Nezabíjaj ma pre pár ledajakých rukavíc, radšej mi daj uši čižmy, aby som sa v nich mohol ukázať medzi ľuďmi. Uvidíš, že ti budem skoro na dobrej pomoci. Mlinárov syn sa takej kocúrovej reči začudoval, ale keďže práve vtedy šiel okolo obuvník, zavolal ho, aby kocúrovi odmeral čižmy. Keď boli čižmy hotové, kocúr si ich obul, vzal si v rece Naspodok doň nasypal obilie, navrh priviazal šnúru, aby mal čím zaťahovať, prehodil si vrece na chrbát a na zadných nohách vyšiel z domu do sveta celkom ako človek. V tom čase vládol v krajine kráľ, ktorý veľmi rád jedával prepelice. Iba po biede sa človek dostal čo len k jednej. V lese ich síce bolo plno, ale boli také plaché, že z nich neukoristil ani jeden polovník. Kocúr to vedel a hútal, ako by si pomohol. Keď prišiel do hory, otvoril vrece, porozhrňal v ňom zrno, šnúru pustil do trávy a jej koniec pretiahol za krovie. Obyšiel krovie, učupil sa a striehol. Čo skoro prileteli prepelice, zbadali zrno a jedna za druhou skackali do vreca. Keď ich dnu bolo už hodne, kocúr potiahol šnúru, pribehol k vrecu a prepeliciam povykrúcal krky. Potom si prehodil vrece cez chrbát a šiel rovno do kráľovského zámku. Stráž zvolala, stoj, kdeže? Ku kráľovi, krátko odvetil kocúr. Máš ty zdravý rozum? kocúr a ku kráľovi? Nech len ide, povedal druhý. Kráľovi aj tak často dlhá chvíľa, možno ho kocúr veselým jaukaním a pradením. Keď kocúr prišiel pred kráľa, poklonil sa mu a riekol. Môj pán, urodzený grof, a pritom vyslovil dlhé a vznešené meno, sa pánu kráľovi porúča, a posiela mu prepelice, ktoré práve chytil do slučky. Kráľ sa začudoval pekným tučným prepeliciam, bol od radosti celý bez seba a rozkázal, aby dali kocúrovi z pokladnice do vrecka toľko zlata, koľko len unesie. Toto daj svojmu pánovi. A že mu za jeho dar veľmi pekne ďakujem. Úbohý mlinársky syn. Sedel zatiaľ doma pri obloku a s hlavou v dlaniach myslel na to, že na kocúrove čižmy dal posledný groš a že čomu kocúr za to môže doniesť. V tom vošiel kocúr do izby, zhodil z chrbta v rece, rozviazal ho a pred mlinára vysypal číre zlato. Tu máš za čižmy a kráľ ťa dáva aj pozdravovať a pekne sa ti poďakúva. Mlinár sa nad tým bohatstvom zaradoval a nijako nemohol prísť na to, kde sa vzalo. Ale kocúr, zatiaľ čo si vyzúval čižmi, mu všetko vyrozprával a nakoniec povedal: Už máš dosť peňazí, ale zajtra si zasa obujem čižmi, lebo musíš byť ešte bohatší. Druhé ráno šiel kocúr zase na polovačku a prišiel ku kráľovi s bohatým úlovkom. Takto šlo deň čo deň a kráľ si kocúra tak oblúbil, že sa po kráľovskom zámku mohol prechádzať kde len chcel. Raz bol kocúr v kráľovskej kuchyni pri sporáku a zohrieval sa. Tu vošiel kočiš a klial. Bodaj by kráľ aj s princeznou parom vzal. Chcel som ísť do hostinca, zahrať si v karty a vypiť si a tu ich musím povoziť okolo jazera. Keď to kocúr počul, odplazil sa domov a povedal svojmu pánovi. Ak sa chceš stať grófom a byť bohatý, poď so mnou k jazeru a kúp sa v ňom. Mlinár kocúra poslúchol a šiel s ním k jazeru. Tu kocúr vzal jeho šaty, odniesol ich preč a skryl. Práve vtedy prichádzal na koči kráľ. V tom kocúr začal úpenlivo lamentovať. Ach, najvznešenejší kráľ! Kým sa môj pán kúpal v jazere, aký si zlodej mu ukradol šaty. Teraz je pán grov vo vode a nemôže výjsť von, a ak tam ostane dlhšie, prechladne a umrie. Keď to kráľ počul, kázal zastaviť koč a jeden z jeho sluhov musel uháňať po šaty. Pán grov si obliekol nádherné šaty a pretože mu kráľ aj tak bol za prepelice zaviazaný, musel si prisadnúť k nemu do koča. Princezná sa tiež nenahnevala, lebo grov sa jej celkom páčil. Kocúr bežal vopred, pribehol na veľkú lúku, kde robilo okolo 100 ľudí. Čia je to lúka, ľudkovia? Opýtal sa kocúr. Veľkého čarodejníka, znela odpoveď. Počujte, Teraz prejde to na koči kráľ. A keď sa opýta, čia je to lúka, odpovedzte, grófova. Ak tak nepoviete, budete všetci synmi smrti. Potom šiel kocúr ďalej a prišiel k polu s obilím, za ktorým bola hora. Boli tam ženci a drevorubači a s nimi sa dohodol takisto. Všetci sa za ním obzerali a že vyzeral tak čudne a chodil v čižmách ako človek, Báli sa ho. Čo skoro prišiel k čarodejníkovmu zámku. Vošiel bez dnu a poď ho rovno pre čarodejníka. Čarodejník si ho nedôverčivo obzeral a spýtal sa ho, čo chce. Kocúr sa mu poklonil a povedal. Počul som, že sa môžeš premeniť na hociaké zviera, na psa, líšku alebo vlka. To by som aj uveril, ale premeniť sa na slona, to sa mi vidí celkom nemožné. Nuž, prišiel som sa o tom presvedčiť. Čarodejník pišne odpovedal: To je pre mňa maličkosť. A v tej chvíli premenil sa na slona. To je už dačo, ale či sa premeníš aj na leva, to je pre mňa tiež nič povedal čarodejník a už stál pred kocúrom a kolev. Kocúr sa tváril veľmi začudovane a volal neuveriteľné, neslýchané, ale ešte neslýchanejšie by bolo, keby si sa premenil na celkom malé zviera, ako je napríklad myš ty iste dokážeš viac ako hoci, ktorý čarodejník na svete, ale toto by bolo predsa len priveľa. Čarodejník bol celý uveličený po takých sladkých slovách a riekol O áno, milý kocúrik, aj to dokážem A už behal po izbe ako myš Kocúr za ňou jedným skokom ju chytil a zožral Za ten čas Král s grófom a princeznou prišli na koči k veľkej lúke. Čie je to seno? opýtal sa kráľ. Pána grófovo! kričali všetci, ako im kocúr prikázal. Máte tu pekný kus zeme, pán gróf, povedal kráľ. Potom prišli k polu z obilím. Čie je to zbožie ľudia? Pána grófovo! Ej, pán grof, máte pekné role. Potom prišli k hore. Či je to drevo, ľudia? Pána Grófovo. Kráľ sa čudoval ešte väčmi a povedal. Vy ste zaiste bohatý človek, pán Gróf, a myslím, že ani ja nemám takú peknú horu. Konečne prišli do zámku. Kocúr stál na schodoch a keď koč zastal, zoskočil dolu, otvoril dvere na koči a povedal – pán kráľ, došli ste do zámku môjho pána grófa a táto česť ho urobí šťastným na celý život. Kráľ vyšiel z koča a obdivoval nádherný zámok, ktorý bol vari ešte krajší a väčší ako jeho kráľovské sídlo. Gróf zaviedol princeznu do sály, ktorá sa celá jagala od zlata a drahého kamenia onedlho mal gróf s princeznou svadbu. A keď kráľ zomrel, kráľom bol gróf a kocúr v čižmách prvým ministrom.